Naša materská škola je 12 triedna, máme takmer 300 detí. Tak ten počet sa pohybuje medzi 270 a 280, kedy ako. Máme lepšie roky aj horšie roky. No konečne sme sa dočkali rekonštrukcie v prvej etape. Nám vymieniali okná, bolo to za plnej prevádzky, ale musím povedať, že po dohode všetkých zúčastnených strán to šlo veľmi pekne. Sme to zvládli úplne bravúrne, bez toho, že sme kričali pomoc. Oproti pôvodne plánovanému zámeru, aby tá jedna, dve triedy boli tu na, ako prevádzka pohotovostná, tak sa to udialo na Čerdovskej a tým pádom sme mohli spokojne dokončiť ako tie práce, ktoré boli, čo sa týka azbestu, ako nevhodné na urobenie bez prítomnosti akéhokoľvek personálu alebo detí. A teraz v druhej etape sa robila fasáda, vymieniali sa tieto, sa tu dávali tieto panely boletické, tam boli kopility, ktoré boli železobetónové, také akoby trubice, a to by sme nedokázali vymeniť, pokiaľ nám to niekto rozbil, čo boli poderamené veľmi, teda nám aj dovnútra pršalo, takže toto sa urobilo a urobila sa fasáda v rámci vysúťaženej súťaže verejnej. Čaká nás v ďalšej fáze úprava strechy, prípadne zateplenie objektu a možno aj úprava vnútorných chodníkov škôlky. Potrebovali by sme veľmi nutne oplotenie, aby sme tú školu dokázali viac chrániť a pod pojmom škola myslím hlavne naše deti.